Sme veľmi radi, že nám teda dáte rozhovor pre Indie Mediu, čo je vlastne prvé nezávislé médium na Slovensku. Môžete nám niečo tak krátkosti o sebe povedať? Úplne v kocke sa predstaviť našim čitateľom. Som starý pán, mám 81 rokov. Ja som na dôchodku, dosť aktívnu dôchodku, zamestnávam sa ešte všelijakými projektami, všetky sú stratové, žijem z penzie a mám pred 5 rokmi som zrušil firmu, ktorej som robil posledné roky môjho života, to bola inžinierská firma, ktorá poskytovala inžinierské služby atomových elektrárov. Žijem nedaleko v Zürichu, v jednej dedinke, v sídlisku ja v Svetý Jur, asi pošlačia som po 45 rokov, od roku 1969. Prišiel som tam náhodou, tým, že ja som neemigroval, ja som robil v OSN a keď ma v OSN neodmietli ďalej zamestnať, tak som bol pošlačia, tak som tam uviazol, čo nebanujem, lebo to je krajina, s ktorou som sa veľa času identifikoval. Identifikoval som so švajčiarskými hodnotami, tie ma stále fascinujú a stále považujem na hodnotu. Takže teraz ste vlastne zodpovedali aj na moju druhú otázku, že prečo Švajčiarsko. Ste známi aspoň v malom okruhu ľudí zatiaľ tu na Slovensku, teda to vašou štúdiou. Môžete nám ho trošku približiť, o čom pojednáva? Tá moja štúdia má titul Švajčiarsko rovná sa model pre Slovensko otázky. Tá vznikala roky u mňa, že som bol proste fascinovaný týmito švajčiarskými riešeniami, niektoré unikáty úplne odlišné od všetkých riešení v iných štátoch sveta. A som to myslel, že to raz napíšem, ale nebol na to žiaden zákazník. Vtedy to bolo ešte z hlbokého komunizmu, keď svojou štúdiou som nemal žiadnu šancu len sa dostať do nepríjemnosti, inak nič. Ale potom prišiel rok 89 a som videl, že Slovensko, som tušil, že Slovensko bude hľadať svoju cestu, tak som ponúkol. Tu je hľad jeden z týchto modelov, kde by sa dalo poučiť, nie všetko prevzať, preto sme dali model, že môžeme modelovať to, ako dopadne, keď sa rozhodneme tak, ako bolo sa používa informatika. Tak som to začal písať a prvýkrát som to prednesol v zahraničí, v rôznych slovenských a niektoré švajčiarsko-rakúskom klube a zistil som veľmi pozitívnu odmenu, tak som sa potom tomu venoval lepšie a lepšie. Prišiel na Slovensku vo volebnom roku 1998 a zažil som mnoho veľmi pozitívnych odoziev tých klubov, to boli kluby švajčiarsko. Tak sme tu štúdiu dopracovali do tohto štúdia, ktorý je tu a z ktorej som teraz čerpal. Bolo by ju treba aktualizovať, to som potom už nestačil, to už je. Starý človek je mal nielen, že má šedivé vlasy, ale nízku výkonnosť. Môžem sa pýtať, ako ste vnímal ten vývoj na Slovensku po roku 1989? Aj preto ste, dá sa povedať, že spravili to štúdiu, lebo ste vedeli, že bude treba Slovensku tak približiť skúsenosť s demokraciou v zahraničí, napríklad s tou švajčiarskou, alebo ako bola to? Tá demokracia bol jeden z tých pojmov, ktorému som tu došiel, ktorý uverejnil profesor Štern z Ekonomickej univerzity, jeden článok, kde tvrdil, že na Slovensku po tých rokoch, keď sme nemali demokratické zriadenie, potrebujeme školu demokracie. To bol jeho názor. Tak som ho potom napísal, alebo zavolal, už si nepamätám, že ja by som mal taký malý príspevok do tejto školy, do tejto štúdia, či by som ho mohol prísť. No tak príďte, ukážal som si, čo tu je, čo tam mám. A požiadal som ho, aby mi urobil na Ekonomickej univerzite takú prednášku na skúšku, ktorý to mal zo 15 ľudí, predovšetkým učiteľov, teda profesorov z vysokej školy. A že ja bol tam je hodne ekonomiky, v tom aj nie som ekonom. Som si nebol istý, ako tu pochodím, tak som chcel, keď to bude blamáž, to bude v úzkom kruhu a potom sa potichy stiahnem a je koniec. A tam som mal veľký úspech a potom som mal doporučil na iné inštitúcie. Tam som mal všade úspech v tom smysle, ľudia mali túto tému záujem.
bola živá diskuzia. Nielen súhlasná, mnohí ľudia nesúhlasili s nami. Ale myslím si, že to je téma, ktorá by dala zaujímať. Preto som v tom pokračoval aj v týchto rozhovoroch až do konca roku, až do októbra 1998. A vtedy Slovensko sa rozhodlo istým spôsobom a som z rôznych dôvodov v tej mojej činnosti prednáškol Republika Českého rozhodnáčku. A tak otázku ešte, že v krátkosti, že ako hodnotíte ten, tú prax tej demokracie na Slovensku, že čo sa z tej demokracie stalo, alebo... Tom asi nebudete väčšinou zrovna súhlasia, to vidím z zahraničia. Tí, čo na doma kritizujú, ty to nežiješ, ty to nemôžeš poznať a tak ďalej, majú asi pravdu. Ja keď sa dívam zo zahraničia, v tom roku 1998 som preto sa do tej prednáškovej a publikačnej činnosti tu dal, ale nebola veľmi veľká, lebo som mal obavu o demokratický vývoj na Slovensku a nebol som sám. Ne? To bolo rada ľudí, ktorí boli pre mňa autoritou, ktorí sa pýtali, čo sa tu deje. Ja som sedával v všelijakých švajčiarskych grémiách, odkiaľ sa Slovensko pozorovalo, tam boli všetci znepokojení, že kde to Slovensko smeruje, že tam sú veľmi nebezpečné jakési tendencie, nechoďme demokratickou cestou, to nikam nevedie, že my potrebujeme poriadok a také. A nechoďme západnou cestou, poďme nejakou inou cestou. A to sa mi zdalo byť všetko veľmi spojné a tak som prišiel tu ponúknuť svoj názor, angažovaný názor, ja som bol za demokratické riešenie, ja som bol za demokratické, za západnú orientáciu Slovenska, ja som bol za integráciu Slovenska v európskych štruktúrach. A z tohto hľadiska, z týchto vstupných obav, musím povedať, že som veľmi príjemný prekvapený. Slovensko je demokratická krajina, o tom dneska žiaden súdny človek nepochybuje. Demokratická je krajina, kde ľud volí svojich zástupcov a tí zástupcovia sa striedajú podľa výsledku volieb tých jednotlivých úradov. Nie som Slovensko v novom smere urobilo nepredstaviteľný krok dopredu. To, že na nás sme pôvodne boli vylúčení z prvej skupiny príjmania do Európskej únie, sme boli vôbec vylúčení z príjmania do NATO. Ja som vtedy tu mal radu pokusov na Slovensku niečo ako podnikateľ urobiť. Všetko nefungovalo. Z tohto hľadiska, čo potom nastalo, je podľa mňa veľmi príjemné prekvapenie. Slovensko je jedna demokratická krajina, ktorá išla dopredu, ktorá zaznamenala úspechy a ktorá zaznamenala aj ocenenie na západe. Keď vám taký švajčiarsky minister financií povie, že náš daňový systém švajčiarsky je zlý, komplikovaný, drahý, že? Ja musím hovoriť s kolegom Miklošom, ako to oni robia, že to zjednodušie. Nie? Pár mesiac mi bolo vo švajčiarských novinách, v Neue Zürcher Zeitung, článok, kde bolo úvodník, bolo potrebujeme slovenské čnosti. Čo sa tu to určite je skromné. Slovensko je dneska iná krajina. To nie je tá krajina, na ktorú sa láme balica. Že? To je krajina, ktorá budí rešpekt. Čiže ja som v tomto smere príjemne spokojný, teda prekvapený. Čo som není spokojný, v tom sa asi všetci zhodujeme, sú určité sociálne dôsledky tejto politiky. Ja to opakujem, že sú možno zunovaní i 14% nezamestnaní. To je strašné niečo, to by sme sa toho mali zbaviť. V tom som prezíma, že nemôžem nejak vitálnejšie prispieť sám, že, ale to je niečo, s tým som nespokojný. Nespokojný som s tými chudobnými ľuďmi, čo tu je veľa ľudí, čo sú ľudia si alebo žijú na pokraji chudoby. Som nespokojný s tými vylúčenými ľudí, ktorí sú z tej bežnej úspešnej spoločnosti vylúčení. Čiže tu je veľká úloha pred súčasnou slovenskou generáciou tieto rozdiely alebo odstrániť, alebo tieto problémy zmierniť. Vy ste mi odpovedali zároveň aj na ďalšiu otázku, len sa ešte chcem opýtať, nadviazať, spomínali ste Európsku úniu. Áno. Švajčiarsko je neutrálna krajina. A ktorá myslím, že nie je v Európskej únii. A vy ste zároveň ale spomínal, že ste europozitív, alebo
ako som to povedal, chce zastup do, bol ste zastup Slovenska do Európskej únie. Ste aj zastup Švajčiarska, trochu sa to nevylučuje, alebo aký máte na to hlas? Nie, nie. Ja som hlasoval tiež proti tomu, aby Švajčiarsko vstúpilo do Európskeho hospodárskeho prístroju. To ešte nebola Európska únia, to mám preci. Každému, čo mu je výhodné. Pre Švajčiarsko by nič nezískalo vstup. Slovensko získalo. Jasné. Čiže Slovensko má ísť do Európskej únie. Aj preto to som chcel vidieť. A mal neúspech. Ako vidíte možnosť smerovania, alebo kde vidíte Európsku úniu pri súčasnom stave a súčasnej politike krajín navzájom? Nejaké blízke alebo vzdialenejšie budúcnosti? Kam predpokladáte, že sa to posunie? Čo Američania, to je veľmi dobrá otázka. Je ťažko na nich dať nejakú odpoveď, ktorá je relevantná. Európska únia má svoje zvláštne problémy. A či už vyrieši spôsobom uspokojí, to vám nie je. Ja veľmi verím, že áno. To je taký projekt, aký sme tu v histórii nemali. Ten projekt nemôže byť bez problémov. Samozrejme, tie problémy budú a budeme všetci napätí, či sa ich podarí vyriešiť. Ale ja dúfam, že sa ich podarí vyriešiť, že z Európskej únie vznikne jeden vplyvný v svetovom meradle, vplyvný európsky štát, svetový štát. Lebo to, čo je teraz Európska únia, to je zhruba 500 miliónov ľudí, 400 časí, že sme najbohatší štát sveta, keď to berieme ako celé. Najväčší hrubý domáci produkt na hlavu svetovom meradle. Najvzdelanejší štát sveta, najkultúrnejší štát sveta a najvýkonnejší štát sveta. A pritom náš vplyv medzinárodný je malý. Čiže tu treba čosi urobiť, aby sme tých veľkých, voči tým veľkým global playerom, ako sú Čína, India, Amerika, my svoj vplyv zlepšili. A to sa nedá bez Európskej únie, bez fungujúcej Európskej únie. Chcela sa som opýtať, vráti sa späť možno tej nosnej téme priamej demokracie. Vy si myslíte, že môže aplikovať tie princípy švajčiarskej alebo modelu švajčiarskej demokracie tu na Slovensku? Alebo respektíve, možno aj tak by som sa opýtal, že či existuje nejaký rozdiel v mentalite Švajčiara a Slováka? Či by to bolo možné, či tam nie je nejaký, či tam vo Švajčiarsku nebolo možno jednoduchšie, ale majú nejaký iný historický vývoj alebo kultúrny, alebo ja by som to tak povedal. Možno v podstate, či sme na nejakú národnú. Tak som to zhrnul. Ja už som na to minulý týždeň odpovedal, že pre mňa je prvá demokracia, teda to, že občania rozhodujú vo vecných otázkach, predovšetkým dôležitá kvôli tomu, že tí občania sa vyvinú. Že tí, všetci občania sú na začiatku nepripravení. Tak sme o tom hovorili, že kde naučí človeka plávať, ak nie hodiť ho do toho. Čo ak sa utopí? Treba urobiť opatrenia, aby sa neutopil, ne? Ale nemôžno ho naučiť právať, plávať na súd. Aj do toho referenda, do tej priamej demokracie, kde občania budú rozhodovať o vecných otázkach, sú tu legitímne pochybnosti, je veľa politikov, a to nie je politiko, čo sú proti demokracii, sú politici, čo sa obávajú zneužitia tohto referendového mechanizmu. Čo ak ľudia jedna sa stretne skupina ľudí a už sme o tom hovorili, že odhlasujú si v referende, chceme zrušenie daní a zdvojnásobnenie plátov. To môžu urobiť. Len ja podľa skúsenosti zo Špečenska vychádzam z toho, že toto nemá žiadne šance na katolíciu. Lebo ešte pred neviem koľkými mesiacmi to bolo, sa vo Švajčiarsku hlasovalo o predĺžení dovolenky z 4 na 5 týždňov pre každého povinne zo zákona. Švajčiari to v referende odmietli. Švajčiari majú najvyšší penzijný vek. 65 rokov ženy, a myslím, že majú muži 67, ale budú mať. Švajčiari najviac robia na svete, čo sa týka počtu hodín do týždňa. Kedykoľvek prídu, a vždy sú aj tam, sú populistické skupiny, ktoré hodia občanom otázku, ako zlepšiť svoj život radikálne, odhlasujeme ich, máme lepšie, sa máme lepšie, tak všetko neprejde. Takže trvajú na tom, že
Kasevus, kdy Kasevus štíme. Nesmíte robiť rozhodnutia, ktoré není zaplatiteľné, alebo ktoré nás. Čiže ja verím, že aj, a to Švajčiari sa do tohto štádia vyvinuli, ako sme hovorili o tom ženskom hlasovacom práve. To im roky trvalo, kým im to došlo, hovorí, však tie ženy sú není horšie v tej politike, než my. Ale by dospeli k tomu. Však na Slovensku je možné, že sem tam niektoré referendum vyletí, aby som to nevyučil. Treba dávať na to veľký pozor, treba mať tam tie poistné mechanizmy, aby sa aj človek vhodíme do vody, treba tam by bol plavčík, ktorý čo rýchlo skočí, keby to s tým plávaním nešlo. Tak také niečo treba mať, ale není iná cesta, ako tohto občana doviesť do určitej politickej zrelosti, ako dať mu právo rozhodnúť. Inak stále budem aj pozitív, hore tam rozhodnú vždy proti nám, aby sa mu, to sa musí zlikviť. Možno by ste nám mohli skrátke povedať, ako fungujú tie švajčiarske referenda. Vraj je to na dosť odlišnom princípe, ktorý vás napríklad nás. Tak ten princíp není odlišný sám o sebe, ale je to referendum, čo funguje v 165 rokov a toľko, a je to masové používanie niekoľkokrát do roku. Ja som práve zobral za sebou poslednú obálku, ja som ešte neotvoril, či toho roku stihnem, či v tomto referendum stihnem hlasovať. Jedna z veľmi praktických vecí vo Švajčiarsku je, že môžete hlasovať korešpondenčne. Čiže tu boli hlasy hlasovať v internete, to ani vo Švajčiarsku nie je. To je veľká možnosť zneužiť. Pri korešpondenčnom hlasovaní sa táto možnosť zneužitia vášho hlasu vyží na veľmi malé procentuje. Trochu tam ostane, ale s tým sa dá všetko. Čiže dostanete ako občan takúto obálku, tu treba otvoriť. Tá obálka je spôsobená na spätné poslanie. V tej obálke je hlasuje. Potom ju obrátite takto, že tu je adresa tej obce, kde žijem. Potom pôjde do skránky, kde nám povedia. A tu je ten balík papiera. Je to nové hlasovacie listky, to sú hlasovacie listky pre kantonálne hlasovanie. Kanton Zürich, kde žijem, je samostatný štát a má svoje vlastné zákony, svoju vlastnú ústavu, svoju vlastnú vládu, parlament a má rôzne veci iné, než má federácia. A hlasujete o tom, to je obyčajne, koľko je tých otázok, 6 otázok. Dosť technické veci, koľkokrát mi trvá pol dňa to študovať a pre niečo sa rozhodnú, aby som vedel, ako hlasovať. Potom sem píšete áno alebo nie, vlastnoručne. A túto cedulku s tými 6 alebo koľkými otázkami vložíte do obálky. Do tej istej obálky vložíte túto šedú listinu, to sú federálne otázky. Podívajme sa, čo ja neviem, čo sú tie kantonálne, ja som to ešte necítal, čo sú tie federálne otázky. Ja, to tá posledná je, či súhlasíte so zmenou zdravotného poistenia. Teraz je švajčiarske poistenie zdravotné na cien. Nie, je ale štvrté najdrahšie na svete, podľa mňa najdrahšie, že? Je inak veľmi dobré, ja som neviem si predstaviť lepšie, ale tá cena je vysoká. Tá cena je takto vysoká, takmer nezaplatiteľná. Tak to chce zmeniť na nejakú takú meničku, ak sa to volá, podobne ako štátne poistenie, že máte právo na nejaké výkony od tej poisťovne, ale tá poisťovňa rozhodne, či vám ich dá, alebo nie. Podobne, čo si ako máme. Takže chápem to správne, že oni združujú viacero tých otázok rôznych oblastí, rôznych sfér týkajúcich sa spoločnosti do jedného toho referenda, čiže efektívnejšie. A ešte tu je ešte nejaký ferbant, tiež má tam otázku, že? A jednom hovorím, niekedy je tých otázok rôznofarebných, kde potom všetky vložíte do neho. K tomu všetku je literatúra na štúdia. To je napárne štúdia. A tomu všetku je potom ešte neutrálna obálka, bo tu je vidieť, kto to posiela, aj to musíte podpísať. A potom je neutrálna, kde to není vidieť, to vložíte vnúk a pošlite poštu. Alebo to môžete ísť odniesť do urny, keď sa hlasuje
piatoka v nedeľu sa hlasuje. A keď to hodíte, keď to pošlete poštou, tak oni to hodia tí úradníci do obálky, kde nevedia, čo ste hlasovali, či má to rovnakú váhu, ako to hodíte vy sami do pošty. A to prebieha niekoľkokrát do roka, boli hovorím aj hlasovania, teda 8 hlasovaní za rok. Ešte by som k tomu povedal, že je to drahé. Myslíte, sme 8-krát do roka, sa musia všetky tie štáby, čo počítajú hlasy a hlásia ďalej zísť, no tak je to ťažko plánne, to všetko trvá, je to namáhané, to každý môže si študovať všetko, veci, čo nevie pochopne. Takže to je asi tak, jak jeden taký švajčiarsky vtip kreslený, kde sa pýta vnúk otca, že čo to je, že ako je to byť švajčiarom, a ten mu hovorí, že švajčiarom je veľmi, byť švajčiarom je veľmi ťažká úloha, ty môžu zvládnuť len švajčiar. Je to takýto štát. Ja som pochopil z vašej odpovede, že sledujete aj dosť či už v novinách alebo v médiách, čo sa deje na Slovensku. A z pohľadu toho zahraničia, čo vnímate ako taký najväčší problém Slovensko z našej republiky momentálne? Alebo... Ja teď už keď som už 14 rokmi tak som úvodom povedal, že sa nebudem vyjadrovať ku konkrétnym osobám, ku konkrétnym politickým výrokom a ku konkrétnym stranám. A to z toho dôvodu nie, že by som nemal názor, alebo tak väčšinou mám názor, ale že chcem osloviť v týchto diskuziách ľudí z rôznych strán, a keby som sa hneď prihlásil, že tí druhí ma nebudú počúvať. Či aj teraz toto vám v takomto smysle celkom konkrétne nezodpoviem, ale vidím tie slovenské problémy, vidím. Pre mňa je slovenský problém číslo 1 nezamestnanosť. Problém číslo 2 je bieda určitých sociálnych vecí. Problém číslo 3 je miera konfrontácie v politike. Problém číslo 4 je korupcia. Tieto 4 veci by mal každý na Slovensku mať v úmysle odstrániť. A keď môžem sa to ešte doplniť o tú otázku, keď čítate o Slovensku vo Švajčiarsku alebo vo švajčiarskych médiách, tak ja som spomínaný, že či už pozitívne alebo negatívne, že či máme nejakú úspešnú daňovú reformu, alebo čo je také najčastejšie spomínané vo Švajčiarsku smerom k Slovensku. Môže to byť aj pozitívne, negatívne, že čo tak prehľadá? Boli časy pred tými 14 rokmi, o Slovensku ste našli len negatívne správy. Ste sa cítili spráskaví ako pes. To sa potom zmenilo. To je teraz iné. Teraz je Slovensko vzorový žiak. Často, nie vždy, že aj za Slovensku sú chyby, a tak to sa potom zbadá. Prevážne prevláda tento pozitívny tón, tento dobre to robíte, chlapci. A to sa dobre číta. Možno ešte na záver by som si dovolila, čo by ste odkazali čitateľom iných médií? Ja by som odkazal týmto čitateľom, aby som odkazal Slovensku, aby Slovensko vydalo knihy s titulom Prečo sú niektorí chudobní a niektorí bohatí. Aby každý mladý vzdelaný človek takúto knihu mal na nočnom stolíku a išiel z ňou na dovolenku a cestoval po vlaku, aby sme všetci našli tú cestu ako von z tých našich ekonomických a tým by sme riešili aj čas iných problémov. Ďakujem vám za pozornosť.